Poď, poď, poď. Hobluj, hobluj, hobluj. Poď, poď, poď. Ideš. To je ona. Tak, tak, tak. Krása. Poď. Tak, tak. Poď, poď, poď. Poď, poď. Poď, poď, som za tebou, ideš. Tak, poď, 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 rozbiehaj, rozbiehaj. Poď, poď, ešte si prišlapni. Dobre. Tak. A už nebrzdíš. Poď. Tak, pupuj. Áno, dobrá. Tak. Ne, tam zľava obchádzaj, jo. Poď, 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 poď. Poď. Poď, poď, poď. Poď, poď. O, to mi. O, doviči to bolo. Tam nemôže skákať, to musíme prepumpovať. Nevadí, poď, poď, poď. Poď, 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 poď. Počkaj, pozor, dobre. Poď, poď. Dobre, ideš. Áno, poď, poď, poď. Staň. Dobre, tak poď tady. Poď, poď, to je ono, dobre. Tak, poď. Ne, poď. Poď, pridaj, pridaj. Tak. Poď, poď. Dobre, pridaj, hobluj, hobluj. Tak, poď, zahobluj, hobluj. Pupuj. Poď, poď. Tak. Poď, poď, poď. Dobre. Aj to si veľmi nevadí. Si trebalo viac vrchu, pozor na to. Poď. Tak a hobluj, hobluj, poď, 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 na výjazd ideme. To je ono. To je ona. Pozor. Tak, ty si pedál. Poď ešte, zahobluj, jak sa dá. Tak máš dobre pedál. Poď, poď, poď. Dobre. Tak, to pozor. Áno. Poď, hobluj, hobluj, hobluj. To pozor, pozor, poď, poď, poď. Poď. To je ono. Dobre, a už vydýchaj. Už sme cieľi. Super. Super. Dajte aj bundu. Dobrá jazda. Super. Dobre?